podporiť študentov aj v najťažší týždeň ich štúdia počas maturít a štátnic. Toto chutné pohostenie sme si však nepripravili pre nich, ale pre komisiu, ktorá ich bude dnes hodnotiť. Keď je komisia najedená, aj študentom sa maturuje a štátnicu je ľahšie. U nás máme pre čerstvých absolventov pripravený aj Lidl Training program, kde si za 12 mesiacov môžu prejsť všetkými fázami na predajni a na konci sa z nich môžu stať plnohodnotní manažéri predajne. Najprv im však držme palce na maturitách a štátniciach.